kozmetická rutina pre náročných, alebo 10-kroková korejská kozmetická rutina. Týmto videom uzatváram takú svoju minisériu kozmetických rutín, kde som začala kozmetickou rutinou pre zanepráznených, lenivých alebo úplne začiatočníkov minimalistov cez rutinu až po pokročilých a túto poslednú by som nazvala, že korejská rutina naozaj pre tých najnáročnejších skin fanatikov, pretože korejská kozmetická rutina nie je pre každého. Avšak je pravdou, že mnoho ľudí, ktorí ju skúsi, tak už od nej neupustia, pretože tam sú tie výsledky na pleť okamžite vidieť. A aj u nás je už možné vidieť mnohých fanúšikov korejských kozmetických rutín, či cez obyčajných používateľov, či cez blogerov, ktorí recenzujú kozmetiku, alebo aj množstvom vzrastajúcich e-shopov, ktoré ponúkajú korejskú kozmetiku. Tiež by som vás odvolala na moje video, kde som vám hovorila rozdiely medzi západnou a korejskou kozmetikou, pokiaľ o korejskej absolútne nič neviete, možno by ste si mohli to video pozrieť prvé, aby ste získali lepší pohľad na túto kozmetiku. Mnoho ľudí si korejskú kozmetiku asociuje automaticky s čínskou a považujú to za niečo nekvalitné, o čom je teda najnáročnejšia kozmetická rutina. Korejská obsesia dokonalým vzhľadom je ich životným štýlom, to znamená, že aj v tej rutine vsádzajú skôr na pravidelnosť a dlhodobosť. Nie sú za to, že si kúpite nejaký produkt, vyskúšate ho a máte pocit, že vám nefunguje, tak ho prestanete používať a už nikdy v živote sa možno nie k danému produktu, ale k podobnej látke alebo k podobnému iba typu produktu, dajme tomu, že k séru už sa v živote nevrátite. Filozofia a celej tejto siahodlhej rutiny spočíva vo vrstvení niekoľkých veľmi ľahkých a jemných látok na seba, ktoré by mali pleť dokonale zhydratovať. Produkty sú nastavené od tých najtekutejších až po tie najhutnejšie, bez toho, aby bola pleť zaťažená. Korejská kozmetická rutina je o prevencii. So starostlivosťou o svoju pleť začínajú oveľa skôr ako my na západe. Na rozdiel od nás a od západnejších kultúr, my riešime problémy na pleti väčšinou až keď sú. A o tej prevencii sa možno začína teraz tie posledné roky, akože už aj tak u nás robí osveta, vzhľadom tiež na to, koľko ľudí začína sa kozmetikou zaoberať, recenzovať ju, dávajú nejaké to povedomie o tomto, ale stále by som povedala, že je predsa len zaužívané riešiť problémy až keď vzniknú, než už začať treba s nejakou riadnou rutinou, keď máte, neviem, 18-19 a môžete tým pádom mnohým problémom, ktoré sa vyskytnú neskôr, vlastne predísť. Korejská rutina rieši vrstvenie rôznych kozmetických ingrediencií, ktoré sú jemné, používajú oveľa nižšie koncentrácie ako rôzne západné značky a čo je asi také najzaujímavejšie, že nenájdete u nich až tak často retinoidy. Ak aj nájdete nejakú formu retinoidu, väčšinou sa jedná o estery, ktoré sú teda najslabšie. Korejská kozmetika používa veľa kyselín, avšak v nízkych koncentráciách oproti teda tej západnej. Hlavným cieľom korejskej kozmetickej rutiny je tzv. Čok-čok. Je to hydratovaná a vláčná pokožka a to čok-čok je vlastne zvuk, ktorý vaša pokožka vydáva, keď po nej zľahka ťapkáte prstami. Korejčanky túžia po žiarivej, zdravo vyzerajúcej šťavnatej pokožke, preto táto kozmetická rutina obsahuje hydratačný produkt za hydratačným. A že je to nudné. Nie je podstatné, či táto rutina obsahuje 5, 10, 12 alebo koľko produktov. Prispôsobujete si to vzhľadom na stav vašej pleti, vaše časové možnosti a tak ďalej. Poďme teda na takú príkladnú rannú korejskú rutinu. V čom je korejská starostlivosť o dosť iná od tej našej, že často využívajú formu dvojfázového odličovania alebo dvojfázového čistenia aj ráno. To znamená, že ako prvý krok použijú nejaký balzamový alebo olejový odličovač, ktorý okrem iného teda vie dokonalo odličovať make-up a SPF-ko, ale teda samozrejme nikto nejde spať s make-upom, čiže ráno ten olej si oveľa lepšie poradí s nejakými, dajme tomu, pozostatkami z kozmetiky, ktorú ste si nanášali večer a s nadbytočným olejom bez toho, aby pleť extrémne tento produkt nejako vysušil a narušil. Tieto produkty sú vhodné pre všetky typy pleti a áno aj pre masnú. Druhý krok je čistenie, kedy sa teda použije nejaký klasický čistič, ktorým si očistíte nejaké pozostatky zase toho olejového čističu alebo odličovaču. A tento čistič, on skôr čistí tú pokožku od nejakých nečistôt. V korejskej kozmetike si veľmi dávajú pozor na to, aby tieto čističe mali správne pH. Penové čističe sú spravidla vhodné pre zmiešanú a masnú pleť a také tie
krémové pre normálnu a suchú pleť. Následne po čistení sa aplikuje tonér, väčšinou na navlhčenú pleť. Tento vyrovnáva pH pleti, spôsobuje pokožke taký pozitívny stres, lepšie ju pripraví na absorpciu ďalších produktov. Toner sa nezmýva a v korejskej kozmetike sú tonery vyslovene a hydratačné a upokojujúce. Štvrtý krok je esencia. Esencia je ľahký vodičkový produkt, ktorý je niečo medzi tonerom a sérom. Obsahuje o niečo koncentrovanejšie aktívne látky než toner, ale stále je veľmi tekutý a riedký, že sa ešte nedá úplne považovať za sérum. Je to produkt, ktorý je veľmi špecifický pre ázijskú kultúru. Je to produkt, ktorý sa extrémne rýchlo vstrebe do pokožky. Piatý krok je sérum alebo ampula. V angličtine možno tento krok by ste našli aj pod názvom treatment, čiže niečo aktívne, koncentrované, čím chcete riešiť nejaký konkrétny problém. Ráno zvyknú fungovať vo forme séra alebo ampulí antioxidanty, ktoré perfektne pleť chránia pred vonkajším znečistením, pred stresom a zvyšujú účinnosť ochranného faktoru. Ale samotné o sebe nemajú ochranný faktor. Ampula sa zvykne nazývať aj booster, pretože je to ešte silnejšie, koncentrovanejšie sérum, preto ani nie je odporúčané ho používať každý deň, ale spravidla tak 1-2 krát do týždňa, s tým, že tú ampulu môžete používať aj iba lokálne, čiže dajme tomu, keď máte niekde nejaké hyperpigmentácie, tak si môžete tú ampulu ťupkať iba tam a nemusíte ju vôbec aplikovať na celú pleť. Šiestým krokom je textilná maska a tiež je to niečo, čo myslím, že západná kultúra nezvykne praktizovať ráno, dávať si masky, čiže závisí od toho, že či máte čas, či chcete. Textilná maska vám vie v podstate suplovať sérum a naopak, ak používate nejaké dobré sérum, je vám možno textilná maska zbytočná, ale ak chcete dodať tej pleti čo najviac, faktže hydratácie, tak môžete teda tú textilnú masku sem zaradiť. Textilné masky sú totiž napustené v sére a zväčša dodávajú pleti hydratáciu. Ako som spomínala, s tou hydratáciou to v tej korejskej rutine je naozaj nudné, pretože je všade. Necháva sa nejakých 10-15 minút v závislosti od výrobcu, avšak obrovská nevýhoda textilných masiek je to, že sú jednorázové a tým pádom aj neekologické. Siedmým krokom je očný krém. Ten nájdete v korejskej rutine vždy. Korejské značky robia očné krémy s nejakými látkami, ktoré by mali trošku stiahovať opuchy, mali by tú pokožku opäť zvláčňovať a hydratovať a mali by byť takou prevenciou pred vráskami. Je skupina ľudí, kam patrím aj ja, ktorí až tak neveria na očné krémy, pretože keď si aplikujete aktívne látky vo forme esencií, sér, krémov aj do okolia očí, tak ten očný krém akože nemá to zloženie o nič iné. Čiže to očné okolie nie je ochudobnené o starostlivosť, ale samozrejme sú tu špecifika. Očné okolie je veľmi tenké a je oveľa citlivejšie, čiže môže zle reagovať, dajme tomu, s parfumáciou, komu to vadí. Očné krémy zväčša neobsahujú parfumáciu a na druhej strane, pokiaľ niekto chce skutočne riešiť opuchy, tmavé kruhy pod očami, to sú zase problémy, ktoré väčšinou iná kozmetika nerieši, pretože sa na to nezameriavá, ale teda očné krémy môžu. I keď je to tiež veľmi individuálne a niekomu to vôbec nemusí pomôcť. O očných krémoch som vám robila docela také siahodlhé videjko, ak máte čas, pozrite si ho, pretože tam vysvetľujem o celej tejto problematike viacej. 8. krokom ráno by bol nejaký krém alebo lotion. V korejskej kozmetike nájdete častokrát aj produkty, ktoré sa volajú lotion. U nás ako lotion poznáme skôr produkt, ktorý je určený na telo, čiže telové mlieko. V ich ponímaní je to tiež teda mliečko, až na to, že je určené na pleť. A tieto sú skvelé. Sú úžasné pre masnú pleť, pokiaľ hľadáte krémik, ktorý ani necítite, pretože o tom tie korejské lotion sú, to si dáte na pleť, to sa vám hneď vstrebe, ani o tom neviete. Krásne to všetko uzamkne, to, čo ste si tam dali predtým. Tieto mliečka skvelo vyživujú, hydratujú a perfektne sa vrstvia s nejakým SPF-kom. Čiže vyberiete si vzhľadom na váš typ pleti, či chcete nejaký ľahší krém alebo lotion, alebo si dáte, pokiaľ máte suchú pleť, nejaký vyživnejší, hutnejší krém. V tomto kroku by ten produkt nemal obsahovať ochranný faktor a môžete rovnaký produkt použiť vlastne ráno aj večer. Pre lepšie uzamknutie vody v pokožke ho môžete aplikovať na navlhčenú pleť. Suchá pleť môže dokonca použiť aj lotion, aj krém,
a až potom SPF-ko. No a posledný krok ráno je samozrejme SPF-ko. Azijská kultúra nedá na tento typ produktu dopustiť a nesmie v rutine chýbať. Oni si boli vedomí problematiky fotostarnutia už 10 ročia dozadu, než sme na to prišli my všetci na západe. Na SPF-ka kladú obrovský dôraz a pokiaľ je to pre vás novinka, prečo by ste mali ochranný faktor používať celoročne, každý deň, aj keď ste celý deň v interiéroch, popozerajte si ostatné moje videá, kde som rozoberala SPF-ko. To SPF-ko môžete vzhľadom na textúru voliť podľa toho, aké je ročné obdobie, aké vám vyhovuje, aký krém ste predtým použili. Výhoda mnohých korejských SPF-iek je to, že sú naozaj ľahké. Toto je niečo, čo veľmi dlho vlastne západné a európske značky nevedeli robiť. U nás sa veľmi dlho robili pleťové ochranné faktory, mastné, hutné, ťažké. Je to aj z toho dôvodu, že Korejci mali toto zaužívané už veľmi dlho pred nami. Keďže SPF-ko patrí do ich rutiny, používajú ho každý deň, chcú, aby bolo kompatibilné s make-upom. A to práve pri takých tých ťažkých, masných SPF-kách nie je často možné. Čiže oni si naozaj dali záležať na tom vyrábať tie textúry ľahké, riedke a sú fakt úplne úžasné. A ja tieto korejské SPF-ká veľmi odporúčam, najmä teda aj masným zmiešaným pleťom, ktoré nevedia sa tuto v týchto krúhoch európskych a nejakých amerických značiek nájsť. I keď už aj teraz samozrejme od týchto sú dostupné veľmi ľahké fluidné SPF-ka, tá Korea ich má podľa mňa akože v ponuke oveľa viac. Týmto by sme mali teda ukončenú nejakú tú rannú starostlivosť o pleť a poďme teda na večernú. Večerná rutina sa začína ako inak, ako dvojfázovým čistením. Čiže ten krok 1 a 2, čo sa robil ráno, sa robí aj tu večer. Ten prvý olejový alebo balzamový odličovač, ktorý teda korejská rutina využíva najčastejšie, pretože sú najjemnejšie k pleti. A skvelo odličí SPF-ko a make-up. SPF-ko je tiež veľmi dôležité odličiť, pokiaľ sa neličíte. SPF-ka sú robené tak, aby na tej pleti čo najdlhšie držali. Častokrát nejaká micelárna voda alebo nejaký dvojfázový odličovač nemusí stačiť na to, aby z tej pleti ste ho dostatočne dobre dali preč. A najmä myslím, že u nás nie je celkom ešte o tomto povedomie, že keď sa neličím, tak sa vlastne nemusím odličovať. Čiže takýto človek si vlastne nenaličený ksicht pôjde asi pravdepodobne rovno čistiť a to naozaj nie je zaručené, že mu dobre to SPF-ko stiahne dolu, čo môže potom zapríčiňovať upchávanie pórov, na čo sa veľakrát teda ľudia sťažujú, že nenosia SPF-ko, pretože im obcháva pory, ale problém môže byť v nesprávnom odličení. Takže olejový alebo balzamový odličovač, nasleduje čistenie, obidva produkty, ktoré sa používali ráno, sa môžu použiť aj večer. Tretí krok večer, tu nastáva trošku zmena a tu sa robí exfoliácia. Veľmi často sa u nich nejaký typ exfoliantu vyrába vo forme navlhčených tampónov a úplne najčastejšie vo forme tonera. Je to nejaká forma chemického peelingu. A tým, že som v úvode povedala, že tu nenájdete nejaké vysoké koncentrácie tých aktívnych látok typu kyselín, tak tie korejské tonery, ktoré sú na báze kyselín, sa veľmi často môžu používať aj každý večer s tým, že ten produkt dávate do rutiny postupne. To znamená, podobne ako retinol, začnete raz do týždňa, dvakrát, trikrát, keď máte dojem, že vaša pleť toleruje, môžete sa dostať aj na to, že takýto exfoliačný toner budete používať každý večer. Štvrtým krokom by bol klasický toner, čiže buď je to o tom, že striedate, jeden večer si dáte exfoliačný toner, druhý večer hydratačný toner, alebo môžete na ten exfoliačný toner dať hydratačný toner. Všetko je o experimentovaní. Hydratačný toner, ktorý sa dáva večer, môže byť opäť ten istý produkt ako ráno. Nasleduje znovu esencia, opäť to teda môže byť rovnaký produkt ako ráno, ale samozrejme na večer môžete mať esenciu inú, ktorá rieši iné problémy. To isté platí o ďalšom kroku a síce sérum alebo ampula, čiže opäť produkt, ktorý rieši nejaký konkrétny problém. Ráno je teda super mať tento produkt s obsahom nejakých antioxidantov, zväčša vitamín C. Väčšie to môžu byť látky ako centella asiatica a rôzne extrakty z medu, slimačí sekret a teda látky, ktoré upokojujú, liečia, vyživujú, hydratujú. Ak textilnú masku nestíhate ráno, môžete ju
vsunúť práve do tohto kroku sem a teda používať ju večer. Opäť môžete, nemusíte, môžete iba jedenkrát do týždňa, ale pokiaľ chcete počuť viac ekologickejšiu formu hydratácie asi na rovnakej úrovni, ako by vám poskytla textilná maska, tak je to 7 Skin Method, ktorá vlastne vychádza z Korei a tiež som vám na to robila samotné video. 8 krokom je ako inak očný krém, ktorý teda tiež môžete používať taký istý ako ráno. No 9. krok je krém alebo lotion. Opäť treba použiť nejakú formu emolientov a okluzantov, aby uzamkol všetku tú hydratáciu, všetky tie ľahké produkty v pleti, aby sa voda neodparovala, aby tú pleť nevysušovali a aby v tej pleti vlastne dobre pôsobili, čiže opäť vzhľadom na váš typ pleti, náročné obdobie, čo vám vyhovuje, či ľahší krém, či ťažší krém. No a 10. krokom je veľmi často v korejskej rutine nočná maska alebo tzv. Sleeping pack, sleeping mask. Tento krok je večer ako keby takou náhradou za rané používanie ochranného faktoru a ani v tomto kroku vás neprekvapím, ale tieto nočné masky sú nadizajnované tak, aby udržali hydratáciu a pleť dostatočne zhydratovali. Zväčša majú takú jemne gelovú textúru, je to niečo ako taký gel krém. Tieto nočné masky sa zvyknú používať aspoň pol hodinu predtým, než si idete lahnúť, aby sa neobtreli do obliečky, pretože aspoň z mojej skúsenosti, akékoľvek tieto nočné masky, ktoré som používala, sú trošku také ako keby lepivejšie, tým, že s tým idete spať, v podstate to nejako nevadí, ale viem si predstaviť, že než sa ten produkt nejak kompletne vstrebe, že by sa skutočne fakt všetko vám vlastne mohlo obtrieť a bolo by to úplne zbytočné používanie. Čiže som už počula názor na tento typ produktu, že je to v podstate to isté ako krém, len za to, že to má trošku iný názov, tak už to môže znieť ako niečo viac, ako niečo iné. No je pravda, že mám dojem, že oproti iným krémom toto viacej ako keby tak na tej pleti možno stojí, čiže kvázi to možno aj supluje nejakú formu masky nezmývateľnej, teda zmiete to až ráno. A je pravda, že vždy, keď som ja si urobila tú nočnú rutinu presne takto podľa tých korejských krokov, aj s tou nočnou maskou, tak tá moja pleť bola neskutočná ráno a nedá sa to porovnať s nejakou obyčajnou rutinkou, kedy som použila nejaký klasický náš bežný krém alebo olejček večer. Takže to by bolo asi k takým základom, pokiaľ vás korejská starostlivosť láka, chceli by ste si vytvoriť korejskú rutinu, ale možno neviete ako, možno sa vám to zdá byť nespočetne veľa produktov, ale verte mi, že keby ste naozaj mali každý ten produkt od korejskej značky, verte tomu, že to sú tak neskutočne ľahké textúry, ktoré sa veľmi rýchlo strebávajú, krásne sa na seba vrstvia, tá pleť nie je zaťažená, nežmolkuje, tie výsledky sú tam skutočne hneď viditeľné. Ja teraz, ako mám väčšinu produktov korejských, tak moja pleť vôbec nie je dehydrovaná. Ja som si myslela, že okolo korejskej rutiny je nejaká strašná veda. Veľmi som to študovala, že čo aj ako a nakoniec som pochopila, že nemusí to byť veda. Možno vám stačí 5 základných produktov, aby to fungovalo. Pokiaľ ste fajnšmeker, môžete ich mať aj 12. Ide o to, aby tá pleť skrátka bola, to slovo môžete povedať za mňa, hydratovaná, šťavnatá a šťastná. Týmto by som ukončila dnešné video. Teším sa na vaše názory v komentároch, čo vy a korejská starostlivosť o pleť, či ste rutinu skúšali, neskúšali, ak áno, či ste pri nej zostali, či ste videli výsledky. A teším sa na vás opäť v nejakom ďalšom videu. Pa, pa!